Dobre. A potom som takých pár poznámok, keď tu pán Kotleba hovoril o rodine, podpore rodín, a ja aj na tomto mieste, aj keď to nie je populárne, aj keď mi zase za to bude niekto nadávať, znova to poviem, ďakujem poslancom za hlasenosť, že nás podporili pri iniciatíve 200 eur na dieťa. Nikto iný. A Saska kvôli tomu povalila demokratickú vládu. Amba, kvôli tomu nám tu dnes vládne mafia. A potom, keď tu bola reč o zošalení a podobne, myslím si, že niekedy znakom toho, že niekto zošal, je aj to, že natočí si na YouTube videjko a odporúča na COVID ľuďom, aby pili vodku s bromhexinom. Prepáčte, musím takú krátku reakciu na pána Matoviča. Môžete, ja som riešil, akorát mi tu dalo, že vírus nejaký, tak som dal. Na rozdiel od neho, ja som nikomu peklo zo života neurobil, pán Matovič. Vy ste zatvárali ľudí doma, vy ste ich prenasledovali, vy ste im nedovolili sa stretávať s blízkymi, vy ste nedovolili, vaša vláda nedovolila ľuďom prísť do nemocnice za blízkymi, keď umierali. Pán Matovič, počas vašej vlády dostávali na miesto účinných liekov na COVID koktejly, z ktorých ich odnášali v nemocnici v cínových alebo trevených akvách. Takže vy si z toho nerobte, prosím vás, srandu, pretože vy ste boli premiér, vy máte zodpovednosť za týchto ľudí, vy ste tu ľuďom ukázali, ako im viete zobrať ústavné a občianske práva a dodnes vy ani nikto z vašej vlády sa ani za to neospravedlnil. Reakcia a potom sa ešte prihlásil pán Dubovský. Ale najskôr pán Matovič a potom... To si reakciu samozrejme pýta. Ono takto s odstupom času, však samozrejme história to zhodnotí. Pri tom covide to bola otázka v podstate opäť rebríčka hodnot. Presne ľudia, ktorí svoje vlastné sebectvo mali v tom rebríčku hodnú od najvyššej pozícii, tak tým bol ukradnutý život tých ľudí, ktorí sa nevedeli brániť. Tých, ktorí mali problém s chorobami, mali autoimunitné ochorenia, ktorí mali viacero chorôb, ktorí mali onkologické ochorenia, alebo starí ľudia, ktorí objektívne tým covidom boli najviac ohrození. A práve pri tom covide a v tej kríze, ktorú sme zažívali spoločne ako spoločnosť, sme sa tak roztriedili dobrovoľne do takých dvoch šuflíčkov. Ľudia, ktorí mali na prvom mieste síce slobodu, ale spojenú so zodpovednosťou, ktorá kázala chrániť životy tých slabších, zraniteľných, a ľudia, ktorí boli absolútni sebci, ktorí slobodu si vysvetľovali ako absolútnu slobodu. Vy ste sa zaradili k tým druhým, aj ten pán hrdina kandidát, ktorý sem neprišiel, ktorý ľudí na námestiach vyzýval rúška dole, a aj vy tými klamstvami, ktoré ste o covide šírili, ste zabili následne tisícky ľudí, lebo tí ľudia si myslí, že ten covid neexistuje, prečo by som sa pred ním chránil. Takže spýtujte si, pán Kotleba, svoje svedomie. Každé ráno, pred zrkadlom, alebo večer, keď sa pôjdete pomodliť. Dám ešte slovo Patrikovi Dubovskému, lebo ten sa hlasil skôr, alebo tam... Prepašte, pán moderátor, lebo to bolo veľmi silné, že keď sa... Mňate si čas, ale... Potom... Ja viem, keď tu pán Matovič hovorí o zabíjaní, pretože pán Matovič, vy ste v ľuďoch vzbudili strach o to, či neprídu o prácu, len preto, že sa do nej nemôžu dostať, lebo nemajú nejaký testík, nejakú modrú kartičku nacistickú. Pán Matovič, vy ste tu ukázali ľuďom, čo je skutočný fašizmus. Vy ste, a to sa v rámci celého politického spektra všetci na tom zhodli, vaša vláda ukázala, ako ľuďom pošliapať ich práva bez čo len trošku nejakého súcitu. A dnes sa tým zaštitovať, že vy ste chránili ľudí. Pán Matovič, prosím vás, nebuďte smiešní, pretože veľmi dobre sa už vie o tom, aké tie lieky účinné boli a neboli a čo ste vy s tými ľuďmi dorobili. Dodnes sú tisícky ľudí, ktorí majú trvalé následky po vašich nanútených vakcínach, tak si aspoň za to zoberte, prosím vás, zodpovednosť.